Dobrý podvečer, vážení televízni diváci. Práve teraz začína vaša relácia Hodina S. Musíme sa vrátiť, alebo mali by sme sa vrátiť do nedele, do polnoci, kde sa skončila jedna vážna etapa pri príprave komunálnych volieb, ktoré sa uskutočnia 27.11. v tomto roku. Do tohto termínu mohli všetci tí, ktorí chceli kandidovať, či už to boli politické strany alebo nezávislí, zo zákona doručiť všetky potrebné dokumenty, aby sa mohli uchádzať a boli zaradení na volebný lístok, ktorý potom dostanete, keď vstúpime 27.11. do volebnej miestnosti a zaškrtáme svojich kandidátov na funkciu primátorov poslanca. Podľa neoverených informácií zatiaľ boli aby sa uchádzali o vašu priazeň 6 kandidáti na funkciu primátora a 145 poslancov. Berme to zatiaľ neoverené, ale táto informácia je možno zaujímavá, že záujem o voľby zo strany minimálne tých, ktorých sa chcú uchádzať o vašu priazeň, je dostačujúca. Som rád, že do kresla hostia prijal pozvanie jeden z nich, ktorý už dávnejšie ohlásil túto kandidatúru na funkciu primátora. Je súčasťou súčasný poslanec Mestského zastupiteľstva a poslanec Žilinského samosprávneho kraja. Som rád, že v kresle hostia môžem privítať inžiniera pána Guru. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem príjemný večer. Áno. Tvoje motto a heslo, ktoré v podstate minimálne v tomto roku, kde prídeš medzi svojich kandidátov, jaznivcov, jo vnášaš a vytváraš isté fluidum pozitívne, znie: politik by nemal len sľubovať, klamať, podvádzať. Vyplýva to z osobných daností alebo zo situácie, ktorá je v meste. Aká je situácia? Tak v prvom rade som bol takto vychovaný. Moji rodičia mi tieto hodnoty vštepovali. Nie vtedy ako politikovi, ale vtedy ako človeku, Milanovi Gurovi. Keď sa pozrieme to, čo sa deje v meste, tak preto aj toto heslo, ktoré som si dal ako motto, že politik by nemal len sľubovať, klamať a podvádzať, vychádza aj z toho, o čom budeme vlastne dnes rozprávať. Pozrite sa. Takto pred voľbami, pred 4 rokmi, sme dostali takýto krásny papierik so záväzkom, so sľubom. Na tomto lístku sa píše: terajší primátor tu píše: zaväzujem sa, že po zvolení znížim poplatky za zvoz a likvidáciu komunálneho odpadu pre obyvateľov Čace o 50%. Zastavím sa pri tomto. Ak dovolíte, pozrite sa. Miesto toho, aby komunálny odpad sa znížilo 50%, ako bolo sľubované v tom roku a v nasledujúcom, naši občania dostali priamo na Vianoce krásny vianočný darček so znížením smeti v úvodzovkách. To znamená nie o 50% znížení, ale dostali o 100% niektoré zvýšené. Viete, keď si predstavím tie rodiny, ktorých otcovia pracujú ťažko v Čechách, na Ostravsku, po celom Slovensku, niektorí v zahraničí, je mi až zle, že jednoducho takto sa sľubovalo, takto sa zaväzovalo a takto sa to aj splnilo občanom. Chcel by som sa teraz spýtať aj ja, že či boli spokojní títo obyvatelia za to, že jednoducho vznikli takéto veľké výkazy, ktoré sme im posielali cez mestský úrad, aby jednoducho platili tieto smeti. No podľa môjho názoru určite boli nespokojní a zaťažilo to ich rozpočet úplne enormne. A hlavne, keď bolo pred Vianocami. Čiže tento sľub, či je to sľub, či je to klamanie, nechám na posúdení občanov. Viete, ja som v politike komunálnej už veľmi dlho. A ľudia, ktorí ma poznajú a ľudia, s ktorými sa stýkam, vedia, že keď ja poviem nejaké slovo, môže byť už potom aj nevýhodné, ale jednoducho ho dodržím. Preto chcel by som touto cestou požiadať občanov, aby veľmi zvažovali aj do budúcnosti, koho budú voliť, čo im budú predkladať, ako im budú sľubovať. Či nie sú to len prázdne sľuby. U mňa sa takýchto sľubov jednoducho nedočkajú. Pozrite sa, ďalší záväzok je tu, že znížim dane z nehnuteľností pre občanov mesta Čace. No ja sa pýtam, pre koho chce primátor mesta, akýkoľvek, znižovať dane z nehnuteľností, keď nie pre občanov mesta? Veď to je jasné.
Naproti tomu, neviem, či ten záväzok bol splnený, určite nebol. Napriek tomu sme zvýšili poplatky za parkovné z 2000 na 3000 korún. Čiže aj takýto záväzok môže byť pozvolený. Upozorňujem občanov, že takýchto ľudí a takéto sľuby nemôžeme brať vážne. Ja som jednoducho človek, ktorý dáva vízie, chce spájať ľudí, chce upraviť vzťahy, ale nie takýmito plánnymi sľubmi. Viete, ja som teraz vystúpil, a je to aj na billboardoch, že 8 rokov leží úplne ľadom Palárikov dom a Palárikové tie pozemky, ktoré sú potom v zhorenisku. No je mi až ľúto, že nikto s tým nič nerobí. Naopak, vedenie mesta vyhlásilo súťaž, že to chce odpredať. Dokonca v rozpočte sa o tom počíta. Je mi ľúto, že poslanci hlasujú, a mnohí teraz chcú kandidovať za primátora, a hlasujú za odpredaj Palárikového domu, pritom ich billboardy hovoria o tom, že takéto mesto nechcú. Chcem sa vrátiť k Palárikovému domu a k Palárikovému námestiu. Na mojom billboarde vidíte krásne, a možno, že teraz to vidíte aj na obrazovkách, je riešenie... Skomentujeme to. Je riešenie Palárikového námestia. Pozrite sa. Je tam zhorenisko. Na tomto zhorenisku, a Čačania to chcú, ja sa rozprávam s ľuďmi, či už na Kyčerke, či už na Žarci, či už v prímeských. Jednoducho v Čaci chýba takáto zóna. Takáto krásna oddychová zóna, kde jednoducho môžu prísť rodičia, mamičky, prípadne naši starí občania, ktorí si tam môžu sadnúť a jednoducho oddychnúť si. Nazývame Palárikovú ulicu, ale ja som nikde nevidel, aby bola nejaká úcta k tomuto dejateľovi, ktorý bol kňaz a bol významný činiteľ aj tohto mesta. Aby bol postavený nejaká spomienka na ňo. Čiže v tomto návrhu ja už uvažujem o tom, aby tam bola busta, prípadne socha. Viete, čo tam konkrétne bude, ako som to hovoril, či to bude busta, či socha, ako bude vypadať fontána. Ja som dal spracovať architektonický návrh, ale ponechám to v súťaži na mladých architektov, ktorí sú šikovní, ktorí sú flexibilní a v prvom rade sú oveľa lacnejší. Lebo keď ja vidím, ako sa plytvá s prostriedkami mesta, a vlastne to sú prostriedky občanov mesta, oni vytvárajú tento rozpočet. Preto dostávam napríklad veľa otázok, že ale koľko to bude stáť, kde na to zoberieme? No tak ja vám garantujem, že zoberieme na to peniaze obyčajným šetrením. Môže byť otázka, že ale fakt odkiaľ to zobrať? No pozrite sa. Stále sa hovorí o úradovni. Ja úradovňu chápem, áno, je to jedno pekné miesto, kde občania vybavia, ale ja poukazujem a celé 4 roky poukazujem na tom, a ľudia, ktorí sú okolo mňa, stavební odborníci, stavební znalci, tvrdia, že 40 miliónov je za takéto niečo enormne veľa. Príklad vám môžem povedať, tak ja keď si dám postaviť dom, hoci ktorý občan mesta, a má rozpočet 5 miliónov, tak nezaplatí faktúru 20 miliónov. Aj keby ich zrovna mal, čo pochybujem, lebo súčasná doba je veľmi ťažká. A takto sa správa vedenie. Viete, čo za tých 20 miliónov, ktoré sú navyše podľa mňa v tomto rozpočte, sa mohlo postaviť? Možno, že budeme hovoriť, možno, že občania mesta sa budú dnes pýtať, že čo by mohlo za to byť postavené. Budeme hovoriť o iných projektoch, ktorí nie sú prázdnym sľubom, ale to sú veci, ktoré jednoducho je potrebné v meste a pre obyčajných ľudí, aby sa tu cítili v tomto meste dobre, aby sme ich urobili. Viete, ja nie som človek, ktorý tu bude primátorom pre 3 vyvolených a bohatých ľudí. Ja tu chcem byť primátor pre obyčajných ľudí, aby som plnil ich túžby, plnil ich sny a v prvom rade ich potreby. Dobre, sme povedali Palárikov dom, videli sme v podstate víziu, predstavu, jednu z alternatív, ako by malo asi byť podľa teba stvárnený tento priestor, citlivý priestor historicky spätý s našimi predchodcami, ale predsa ľudia sa môžu opýtať,
sľubuje sa, áno, chceme to a bude to. Lebo môžeme niečo schváliť a potom nemôžeme to zasa zmeniť a nemusí to tam byť. Aká je v podstate záruka toho, že toto v prípade, že nastúpiš do funkcie, bude realizované? Pozrite sa, ja zopakujem, ľudia, ktorí sú okolo mňa, ľudia, ktorí ma podporujú, ľudia, ktorí určite budú kandidovať na poslancov mestského zastupiteľstva, je vhodné, aby tam sedeli. Aby jednoducho ako prioritu si to zobrali a odsúhlasili to hneď, ako sa nastúpi, to znamená na 2., 3. zastupiteľstve. Aby sme to zahrnuli do rozpočtu. Ja hovorím, že dá sa to urobiť za zlomok ceny, tak ako moji neprajníci vyhlasujú, že to budú stať 100 milióny. Je to hlúposť. Je to hlúposť upraviť terén. Ja som stavbár. Upraviť terén, dať tam zámkovú dlážbu, urobiť to, čo bolo na tom nákrese, fontánu, bustu. Viete, to sú zlomky ceny, ako sa robí teraz. To znamená, ja garantujem a jednoducho sľubujem, že takéto niečo sa tam vytvorí. A vytvorí sa to počas funkčného obdobia nového vedenia mesta. To je veľmi dôležité. Počas funkčného obdobia bude to ako moja priorita. Áno, ďakujem. Vážení televízni diváci, aj vy sa môžete zapojiť do tejto relácie. Ak zavoláte na to číslo, ktoré buď za chvíľu pobeží na obrazovke, môžete sa pýtať, môžete chváliť, kritizovať, vysloviť svoj názor, pretože táto relácia je vaša. Ja by som najradšej bol v čase tomto, čím sa budú blížiť komunálne voľby, aby som tu mal 60 otázok a tie budem klásť vašich otázok 60 a klásť našim hosťom, aby si sa o nich dozvedeli čo najviac, pretože to sú kandidáti, ktorí sa budú uchádzať o vašu priazeň. Nedá, aby sme neobyšli veľmi vážnu tému, ktorá vlastne lomcuje, dá sa povedať 4-ročným obdobím, je to kauza 30. Vieme, že prišlo dovolanie, boli rôzne problémy, poslanci to nechceli schváliť, nakoniec generálny prokurátor si to osvojil, dal to na najvyšší súd rozhodol, dostal to na okresný súd. Aká je teda k dnešnému dňu tá situácia, alebo nie každý sleduje, je detailnejšie, ako sa tá kauza vyvíja. Je to veľmi zaujímavá téma a som veľmi rád, že keď nastal tento problém, okrem mňa aj mnoho ľudí a skupina poslancov jednoducho začala hovoriť o tom, že je to hlúposť odovzdať náš majetok. Jedná sa o majetok pri pošte, jedná sa o majetok pri železničnej stanici, plus hotovostné peniaze 6 miliónov. Že je hlúposťou odovzdávať a robiť nejakú dohodu. Keď každý právny názor, a rozprával som sa s mnohými renomovanými právnikmi, hovorili, že jednoducho tá šanca vyhrať je. Bohužiaľ, opäť, hlasovanie poslancov povedalo nie Gurovi. A opäť aj niektorí kandidujú. Povedalo nie Gurovi. Ideme sa dohodnúť. Tak sme podali na tú generálnu prokuratúru. Áno, generálny prokurátor sám za seba podal na najvyšší súd a najvyšší súd jasne povedal, že sme mali pravdu vo všetkých bodoch. Momentálna situácia je taká, že mesto síce začalo vypracovať analýzy a dal som analýzy vypracovať aj ja. Ja ich mám 4 od renomovaných právnikoch, oni mali 2. Oni zaplatili 13 000 eur, na naše peniaze je to skoro 500 000. Moje analýzy stali presne 250 eur. 250 eur. Spomeniem jedného renomovaného právnika, je to pán doktor Prochádzka. Kto chce toho spochybniť, tak už potom neviem, kto by to mal robiť. Viete, on mi túto analýzu spracoval zadarmo. Ale mi napísal,